5 predností hotela Al Waha v komplexe Shangri-La Bar Al Jisah. Najväčšou prednosťou je prostredie. Pohorie Al Hadžar obklopuje celý hotel a vytvára neuveriteľnú prírodnú scenériu. Špecialitou komplexu Shangri-La Bar Al Jisah je riečka, ktorá spája dva hotely Al Waha a Al Bandar. Z jedného hotela do druhého sa môžete preplaviť na plávajúcom kolese. Z hotela Al Waha vyráža pravidelne kývadlová doprava do neďalekého starého centra Maskatu. Okrem historických pamiatok tu nájdete aj miestny trh. Priamo pred hotelom je piesočnatá pláž s pozvolným vstupom do mora. Určite sa nedajte odradiť malou skalnatou časťou, ktorá je po ľavej strane pri vstupe do mora. Nijako neovplyvňuje kvalitu kúpania. Hlavným dôvodom, prečo odporúčame hotel Al Waha, sú jedinečné možnosti výletov. Osobne sme vyskúšali dobrodružný výlet v kaňone Wadi Shab a prenocovanie v luxusnom kempe Magic Camps na púšti Wahiba. A či je hotel Shangri-La Al Waha vhodný aj pre vás? Hotely osobne testujeme a radi vám poradíme.